No, čo toto dielo vyjadruje? Je to torzo ženského tela, ako sa z toho vidieť samozrejme. A má to byť muža, ktorá je svojimi tvarmi, svojou poetičnosťou, svojou náladou, svojou formou, ktorá je zakomponovaná do štilizovanej harfy, takže vlastne má to byť muža otvorená pre všetky druhy umenia. A vlastne ona trocha by mala charakterizovať tento areál, ktorý by sa mal otvoriť pre všetky druhy umenia, ktoré sú od exteriérového umenia, tak ako to teraz beží toto sympózium, po veci, ktoré máme vo vnútri, v interiéroch, na stenách, v priestore. Máme tam galériu na druhom poschodí, kde obidvaja Petrašovci vystavujú v súčasnej dobe. Samozrejme, sporadicky sa tu robia aj výstavy, ktoré sú zamerané na art, ktoré sú zamerané na bývanie, na dizajn, samozrejme strojárske veci, takže tá múzea je taká, aby tento areál niečím žil, aby bol otvorený, aby prijímal ľudí. A vlastne tým som to chcel povedať, ale z hodou okolností to bolo aj v tom dreve trocha začarované, zatajené, takže vlastne som využil ten obsah toho dreva, ktorý bol, a trocha som to chcel takto stvárniť. Sympózium ja pokladám za veľký úspech a pre mňa aj šťastie, že sa nám to podarilo zorganizovať spolu s mladým pánom Petrašom. To je taký dlhodobý môj sen, na ktorom som roky pracoval, a až v lani sa nám podarilo robiť ten prvý ročník. A som rád, že to nezostalo na tom prvom ročníku. Chcel by som, aby to bolo také priamo spojené so starým mestom, kde je 5 minút do starého mesta. A vlastne tu na tomto brehu Dunaja, potom po prechode cez most, aby bola nejaká galéria v prírode. Ľudia sem radi chodili na prechádzky s deťmi, s kočíkmi, pozerali sa na umenie a žili s ním. To je všetko.